Drahí moji spoluobčania. Neľudskému režimu. Nezostáva nám nič iné v tejto ťažkej situácii, než napnúť všetky sily, všetok rozum. Aby sme v ďalšej práci skutočne obstáli. Chcel dať ľudskú tvár. Máme správy, že situácia doma je stále horšia. Predsedníctvo strany i všetok československý ľud nerozumejú vstupu vojsk. Pripomente si s nami príbeh Alexandra Dubčeka pri príležitosti výročia pádu vojsk Varšavskej zmluvy v koprodukčnom filme RTVS. Ďakujem vám. Dubček, krátka jar, dlhá zima. V stredu o 20:30 na Jednotke.